21, 15, Štofková Anna a na trati máme štartové číslo 10, Mišková Dominika. A máme v cieli štartové číslo 10, čas 30, 19. 4, čas spolu 1 minúta 18.66. Penická Zuzana. Na trati máme štartové číslo 10, Mišková Dominika, LK Tatranská Lomnica. Desiatka v cieli, čas 37.54, čas spolu druhého kola, minúta 16.73, minúta 16.73. Šieste miesto, Mišková Dominika, LK Tatranská Lomnica. Piate miesto, Palachanová Klaudia, Olin Stropkov. Čtvrté miesto, Hozová Viktória, L.O. Miška Kežmárov. Tretie miesto, Berníková Denisa, Olim Stropkov. Karin, ideš? Daži. Druhé miesto, Stercová Karin. Karin! Meška Jeskotra. Víťazom kategórie staršie žiacky s časom 36.48 v druhom kole celkovo 1 minúta 14.51 Barbišová Kristýna. 36.48, to ako staršie žiacky mali horšie časy ako mladšie žiacky. Ale zase už to bolo aj rozbitejšie, hej. Už to bolo také rozdigáne. Včera, podľa mňa. Okay. Tá jednotka, to je tá istá, čo včera? Iná dievča, hej? Ale teraz je tam medzi nimi tá jednotka? Nie. Ona dneska nebola? Bola. Aha, ale že nebola v šestke, hej?